Čaute, teraz vám ukážem jednu takú vec. Práve nám odpojili kábel, ktorý ide do plynovej rukovete. BMW to vymysleli aj tak, že majú takú zálohu, pokiaľ by tá rukovec zlyhala. A tak teraz si to ukážeme. Ten kábel je teraz odpojený, ako môžete vidieť. Ale motorka je stále schopná jazdiť. Tu to napísalo a malo by sa dať jazdiť ďalej, aj keď plynová rukovec nefunguje. Takže ja si to naštartujem, malo by sa dať jazdiť 70-kou. A vlastne plyn mi nereaguje, takže iba púšťam spojku. Ale ten plyn motorka vlastne za mňa pridáva. Púšťam spojku a ide hore kopcom. Neviem jej pridať vlastne, takže ona drží isté otáčky. Mal by som vedieť, vyjsť aj hore a tam sa otočiť. V rámci toho, že to má quick shifter, by som mal byť schopný aj preradiť. Môžeme to skúsiť. Nedovolí mi dať teraz do dvojky. Je treba povedať, že to je dosť strmý kopec. Takže v momente, keď začnem stláčať spojku, tak by mali tie otázky klesnúť. Tak. A jak ich púšťam, jak spojku púšťam, tak vidím, že to proste pridáva. Takže aj po takejto poruche, už som tam dal dvojku, vlastne trojku a brzdím. Mal by jazdec byť schopný prísť jednoducho do cieľa. Aj bez tej plynovej rukovete. To je len taká ukážka. A to pekný error. OK. It's working. We fix it like this. Jem weiter fahrt möglich, ja? Warum nicht? Carlos, you should know this. This is like when programming after setting a new map. Full throttle on, off, put it in neutral. I have the brake. It's working. Okay.